Ahojte, dneska pre vás natočím video o tom, ako nás ovplyvňuje trauma z detstva alebo akákoľvek trauma, ktorú si nesieme v našom tele. Čo môže napríklad taká trauma spôsobovať? Ja som si zase napísala také body, aby som sa ich držala. A začnem tým, že tvoja trauma spôsobuje to napríklad, že si dobré dievča celý život. Pretože ty ako malá si sa naučila, že keď budeš dobré dievča, budeš poslúchať, tak dostaneš nejaký ten prídel lásky. To znamená, že už vtedy si sa naučila klamať samú seba a naučila si sa byť takým people pleaserom. To znamená, uspokojujem najprv potreby druhých a potom niekde až tie svoje. Lenže tak sa nedá žiť večne, pretože v podstate vyhovuješ viac menej požiadavkám najprv rodičov, potom partnera, potom detí a tak ďalej, hej. Čiže v podstate to ti spôsobuje za tie roky hnev. A väčšinou je to potlačený hnev, lebo dobrý dievča sa predsa nehnevá. Takže, ale ten hnev niekde je, on tým, že ho ako keby prehltneš, tak on nezmizne. Takže väčšinou ešte aj človek sa potom na seba hnevá, že Ježišmaria, že prečo som takto sa vtedy chovala, a ešte viacej sa na seba hneváš, hej? A všetkým chceš vyhovieť, pretože sa bojíš odmietnutia. To je ako keby taká najväčší traumatizujúci zážitok pre nás, keď sme boli odmietnuté, buď ako deti, alebo rodičom, alebo v škole, alebo potom partnerom. A my sa bojíme tohto, tak robíme všetko preto, aby sme neboli odmietaní. Potom trauma z detstva môže spôsobiť to, že napríklad príliš vysvetľuješ svoje konanie, všetko, čo robíš, lebo ospravedlňuješ to svoje konanie, keď iba vlastne chceš robiť veci podľa seba. A ďalším takým znakom aj traumy z detstva môže byť to, že necítiš sa dobre. Nenachádzaš to šťastie, nemáš taký ten pokoj, žiješ v chaose, môžeš mať ako keby úzkosti alebo depresie, aj to je znakom traumy nejakej nevysporiadanej, ktoré máš alebo ktoré nesieš vo svojom tele. Tvoja trauma ťa naučila potlačať svoje emócie. Vlastne potlačať tým, kým si. A my žijeme v dobe, kedy človek má byť autentický a pravdivý sám k sebe. Tak proste teraz vychádzajú na povrch emócie, ktoré ty si zatlačil ešte niekedy dávno. Prílišná alebo empatia, teraz dobre, počujete, prílišná empatia je tiež znakom traumy. To znamená, príliš sa naciťujem na druhého, ale niekedy to robím preto, aby som mohla manipulovať skutočnosťou, hej, že napríklad veľa žien povie, že ja som ten empát a druhý manipulátor. Väčšinou sa to deje vtedy, keď sám si manipulátor alebo sama si manipulátorka a chceš niečo od toho muža, napríklad, aby s tebou zostal, tak ty to pomenuješ, že ja som taká empatická, ja ho nacítim, ale väčšinou nacítiš ho, aby si robila to, čo on chce, aby si vlastne dosiahla svoj vlastný výsledok. A ďalším znakom traumy je, že príliš vnímaš nálady druhých. To ťa naučilo možno v detstvo, že keď sa rodič zle cítil, tak si ho veľmi navnímal a snažil si sa ho nejako upokojiť alebo tak, aby všetko bolo dobré, aby si sa necítil zle, aby bola dobrá nálada doma. Ďalším znakom traumy môže byť vyhýbanie sa konfliktom, alebo napríklad znakom traumy je, že stále sa hráš, že všetko je dobre, keď sa ťa niekto opýta, ako sa máš, to povie, Ježiš, výborne a tak ďalej, lebo nechceš ako keby ukázať, že sa napríklad nemusíš mať dobre, ale však je normálne, že človek sa má raz dobre, raz zle, to je proste život, hej. Ďalším znakom traumy môže byť, že vyberáš si partnerov, ktorí sú nedostupní, hej. Možno tam musím povedať, že my ako spoločnosť čelíme práve tomu, že veľa otcov bolo neprítomných, či fyzicky alebo psychicky. A to spôsobuje to, že môžeš si vyberať nedostupných partnerov, lebo oni ti spôsobujú ten pocit, ktorý ty poznáš. Že niekto odchádza, prichádza a ty stále máš tento pocit a máš ten dopamín z toho, keď sa ten človek vráti a tak a vtedy si povieš, že ja som dobrá a tak ďalej. Alebo napríklad vyberáš si partnerov, ktorí bývajú ďaleko, nemusíš sa im otvárať, alebo partnerov, ktorými zažívaš drámu a potom si vyberieš ešte horšieho a tak a nechápeš, prečo sa ti to deje.
tak väčšinou to je znakom traumy. Že ako keby nemáš niečo spracované, bojíš sa toho opustenia, bojíš sa zrady a máš rôzne strachy. A potom sa zameriavaš väčšinou na takého partnera. Ty ani nevieš, ale podvedome väčšinou si vyberáš takého, pretože tento pocit je známy. A možno ti není známy pocit, že niekto by ťa prijal takú, aká si. Niekto by sa naozaj skutočne o teba zaujímal. A niekto by ťa chcel, aj keby si bola nepríjemná, alebo by si ukázala svoje zlé vlastnosti. Ďalším znakom traumy je, že môžeš mať v živote chaos, nevieš sa sústrediť napríklad na prácu, musíš stále niečo robiť a nevieš byť sám so sebou, lebo v podstate aj ty, keď si sám so sebou v kľude, tak potom ti naskakujú rôzne myšlienky a ty sa cítiš nepríjemne a musíš ich riešiť. Človek, ktorý stále nesie v sebe traumu, môže mať nábeh na akékoľvek závislosti, pretože závislosť je vlastne ako keby prázdna diera a ty v podstate cítiš nejakú bolesť a tou závislosťou si pomáhaš tak, že necítiš až tak veľmi tú bolesť. To sa deje napríklad pri alkohole, pri rôznych omamných látkach, alebo poznáme rôzne dneska závislosti, že idem, ja neviem, na ten internet a tam scrollujem nezmyselne a tak ďalej, lebo zabudám na tú bolesť, ktorú cítim, alebo tú prázdnotu, ktorú potrebujem vyplniť. Ďalším znakom traumy môže byť aj napríklad naháňanie partnerov, alebo potrebuješ ako keby od nich lásku, alebo uznanie, alebo čokoľvek, čo potrebuješ od druhého, pretože primárne my si tie potreby, ako vieš, máme naplňať sami. A ja viem, aké to je veľmi ťažké. A viem, aký to je pocit prázdnoty, keď to necítiš. Áno. Ďalším znakom traumy je, že emocionálne máš pocit, že tvoj život je na hojdačke, máš hore-dole stavy a nevieš zažívať pokoj. Aj to môže byť znakom traumy. Čo môžeš preto urobiť z vlastnej skúsenosti je, že treba sa zaujímať o tieto veci, možno akú traumu, alebo ísť do minulosti, akú traumu som zažil, lebo trauma je vlastne všetko to, čo nám ako keby ublížilo, alebo s čím sme sa my nevedeli vyrovnať, keď sme boli malí napríklad, ale možno aj teraz je to. Bol to pocit, keď nám bolo zle a nechceli sme to v ten daný moment prežiť, tak sa to niekde u nás usadilo v našom tele. A mne pomohlo napríklad byť k sebe pravdivá, za akýchkoľvek okolností a pozrieť sa sama na seba. A potom žiť život v pravde veľmi pomáha. A čo ešte také? Prežiť si svoje emócie. Keď budete čokoľvek cítiť, tak skúste si povedať, že tie emócie sú tu pre vás. Oni sú váš navigačný systém. A ďalšia vec je neviniť sa za to. Každý tu máme niečo naložené a všetko sa dá krásne vyriešiť. A len treba chcieť niekedy. A viem, že niekedy to je ťažké, niekedy to je práca aj na dlhé roky. Ale všetko sa dá. Tak vám držím palce a je to úplne v poriadku, lebo všetci sme tu traumatizovaní a ide o to, aby sme si to vedeli spolu vyliečiť a žiť šťastnejší, plnohodnotnejší, pokojnejší život. A ono potom vlastne sa vám zmení aj uhol pohľadu, aj na tých partnerov. Potom zistíte, že zaslúžite si vo svojom živote oveľa viacej. A potom budete vnímať veci aj také, napríklad, že ja som napríklad ako žena, zaslúžim si len to najlepšie pre seba a nebudete robiť napríklad také veci, že budete naháňať tých partnerov, ale oni budú vedieť prísť aj k vám a budú si vás vážiť, lebo vy si budete v prvom rade vážiť samú seba. Takže ešte jednu vec chcem povedať, že prečo sa aj cíti človek zle, pretože my sme energia a my keď máme traumu, tak ako keby z nás odchádza tá energia a vlastne, lebo nevieme sa spojiť s tou našou traumatizovanou časťou a keď si to vlastne prežijeme, tak sa môžeme tú časť prijať a spojiť sa s ňou. Takže želám vám krásny deň a uzdravme sa.